Tak čaute, vy čo ste doma, dneska vás veľa chýba, ste boli u zubára, že deti? Áno. Ste u alergológa? Áno, my sme si už zopakovali na začiatku hodiny delenie hlások. Určili sme si aj slovo, kde sme si určovali všetky hlásky. No a dneska ideme sa učiť spodobovanie vo vnútri slova. Ďalšie učivo, áno. Viete, decka, nejaké slovo, kde by nastávalo vnútri spodobovanie? Vnútri. Futbal. Futbal, výborne. Ješko. Ješko. Ješko, futbal. Skúste dievčenské mená. Zuzka, výborne, Zuzka, ešte. Lavra. Ešte? Toto je čo? Viete, čo robím? Ježiš, ako malé deti. Je to? Čo robím? No? Áno, a keď sa chcem... Áno, tak... Prosba napríklad, prosba, hej, Zuzka, Rózka, Evka, no. Budeme veľa tých slov sa učiť a vo vnútri zase toho slova iné písmenko, inú hlásku vyslovujeme a inú píšeme. A ako to je? Vo vnútri slova nastane spodobovanie vtedy, keď sa budú tie spoluhlásky spájať. Vy už viete, že existujú ktoré spoluhlásky na základe spodobovania, ako ich delíme, Týmka, na Párové znelé, párové neznelé a znelé nepárové. Výborne, alebo zvučné. Keď sa budú stretať ako na hranici, napríklad ideš do Maďarska, ideš do Rakúska, ideš do Poľska, ideš do Čech, musíš prejsť hranicu, že? Pravda? Je to? No a tieto, keď na seba narazia, tak sa budú spodobovať. Keď narazí na seba znelá párová a neznelá párová, to vieme, že sú značky znelá párová, neznelá párová, v strede slova budú sa spodobovať. Keď narazí na seba, naopak, neznelá párová so znelou párovou, oni sa zrazia, budú sa spodobovať. No a keď sa zrazí neznelá párová so znelou, nepárovou alebo zvučnou, takisto. Ako keby takto do seba narazili. Neznelá párová, znelá párová, keď budú v tom slove vedľa seba, iné budeme vyslovovať, iné písať. Naopak, neznelá párová so znelou párovou, takisto. Najlepšie na príklade. Slovo žabka. Povedzte žabka. Nahlas. Žabka. Žabka. A teraz povedzte žabka. Žabka. No ako sa vám to lepšie hovorí? Žabka. Žabka. Ale čo vy vlastne vyslovujete? Čo vyslovujete? Domo. P. Výborne. Tu dochádza k spodobovaniu. B je znelá párová. K je neznelá párová. A vtedy príde k tomu garambolu, blesku, hromy blesky nastanú a dostane sa, nastáva to spodobovanie. Chápeš? Žabka. Žabka. Jasné. Druhé slovo je prosba. Skús vysloviť prosba. Čo tam počuješ? Ale píšeme. A pozrite prečo. Narazili na seba, zrazili sa, blesky, tresky nastali, lebo sa spojila neznelá párová so znelou párovou a vtedy to nastane.
To znamená tí kamoši, decka. Ako sme sa ich učili? Že tu je B, D, D, ale majú kamošov, že P, T, Č. Tí kamoši, keď sa spoja, tak vtedy nastáva spodobovanie. Niektorá z tých znelých a niektorá z toho neznelo. Rozumieš? Posledné je kúbme. Darčeky. Povedz kúbme. Kúbme. Ako? Kúbme. Kúbme. No čo tam počujeme? Kúbme. Takže zase začína to. Hej? Narazili sa ako hlavou dohru. Ja do tabule. A spojila sa neznelá párova so zvučnou, alebo teda so znelou párovou, a už to je. A už to inak vyslovujeme. Ako budeme vedieť, že nebudeme písať žabka, alebo proc, zba, alebo kúbme, alebo Zuzka, Rózka, knižka. Čo myslíš sami? Ako to budeme vedieť? Čo budeme zase musieť robiť? Čo sme robili, keď ste povedali chlieb? Čo ste museli urobiť? Zmeniť tvar. Čo? Mňa? Toho slova. Zmeniť tvar slova. To isté, decka, budeme robiť aj pri týchto slovách. Ideme skúšať. OK? Žabka. Skúsi ho zmeniť. No pre Boha. Aby sme nenapísali, aha, žabka. No to by bolo žabka. Ako ho skúste vy na to sami prísť? Ako ho zmeniť? Výborne. Je žaba, žaby. Výborne. Skús prosba. Prosiť musím mamu, aby ma pustila. Že? Výborne. Kúbme. Musím doma. Kúpiť. Presne budeme robiť, decka, to isté, že budeme meniť tvár toho slova. Knižka. Knižka. Čo píšeme vo vnútri? Že píšeme, lebo sú knižky. Niečo iné je. Musíš iné slovo vymysleť, Fifo. Skúsme iné vymysleť. Skús. Knižnica. Knižnica. Je nie knižnica, hej? Skúsme slovo nôžka. Nôžka. No, babetko má malinkú čo? To je tiež čo počuješ. Nožičky sú. Nožičky. Hej? Rozumiete? Ideme sa to teraz učiť meniť tie tvary toho slova, aby sme nepísali blbosti. Napíšete si vy doma poznámky, kedy nastáva spodobovanie vo vnútri slova, aj deti si to idú písať, a že budeme meniť tvár slova. To sa ideme učiť. Aj vy doma mente si tvary slov. Na učebnici cvičenie 3-4 ústne, ideme si to aj ústne urobiť, budeme to odôvodňovať. A 51/10 písomne. Vy to mám do zošitov nezahalajte. Jasné?